Každý deň množstvo kamiónov, lietadiel a lodí prepravuje obrovský objem tovarov po celom svete. Tvoje auto môže pochádzať z Nemecka a tvoje tričko z Bangladéša. Každá krajina vyváža a dováža. Výmenu tovarov a služieb medzi krajinami označujeme pojmom medzinárodný obchod. Export predstavuje vývoz tovarov a služieb z domácej krajiny do zahraničia. Import je naopak dovoz tovarov a služieb zo zahraničia do domácej krajiny. Materiál na výrobu tvojho telefónu môže pochádzať z jednej krajiny, zmontovaný môže byť v druhej krajine a zabalený v tretej. Až potom sa hotový výrobok dostane do tvojho lokálneho obchodu. Aký to má význam? Prečo krajiny nevyrábajú svoje vlastné telefóny, autá a tričká a nevytvárajú tak zamestnanosť v domácej krajine? Situáciu, kedy sa krajina zameriava iba na výrobu a vývoz vybraných tovarov, pričom ostatné tovary dováža, označujeme ako špecializácia. Špecializácia umožňuje zvýšiť životnú úroveň a blahobyt všetkých zúčastnených krajín. Na ktoré tovary a služby sa má ale krajina špecializovať? Odpoveď nám dáva princíp absolútnych a komparatívnych výhod. Absolútna výhoda znamená, že jedna krajina dokáže vyrobiť produkt efektívnejšie, teda s menšími nákladmi alebo s väčšou produktivitou než iná krajina. Krajina A má absolútnu výhodu v oboch tovaroch, pretože je schopná vyprodukovať viac oboch tovarov než krajina B. Ak by sa rozhodli spolu obchodovať, krajina A by mohla dodávať oba produkty efektívnejšie. Komparatívna výhoda znamená, že krajina by sa mala špecializovať na produkciu toho tovaru, v ktorom má nižšie náklady obetovanej príležitosti vyjadrené v množstve druhého tovaru. Hoci krajina A mala absolútnu výhodu v oboch produktoch, je pre ňu výhodnejšie špecializovať sa na autá, zatiaľ čo krajina B sa špecializuje na tričká. Obchod im umožní získať viac, než keby sa snažili vyrábať oba produkty samostatne. To, vo výrobe čoho je krajina efektívnejšia a úspešnejšia, určuje vybavenie krajiny ľudskými, fyzickými, finančnými a technologickými zdrojmi. Pre krajinu je potom výhodné vyrábať a vyvážať tie produkty, pre ktoré je vybavená dostatočnými zdrojmi, kým iné tovary a služby, pri výrobe ktorých je relatívne menej efektívna, bude dovážať. Vzájomná výmena tovarov medzi krajinami umožňuje nielen vyrábať, ale aj spotrebovať viac. My, spotrebitelia, tak máme na výber širší sortiment tovarov a služieb za nižšie ceny. Zapamätajme si, že základom medzinárodného obchodu je spolupráca medzi krajinami. Táto spolupráca predstavuje hnací motor svetového ekonomického rastu. Okrem toho zabezpečuje prístup k širším trhom, podporuje efektívnejšiu špecializáciu, urýchľuje prenos technológií a v konečnom dôsledku prispieva k vyššej produktivite aj lepšej životnej úrovni.